Súbor fotografií Paradigma potravinárskej produkcie, príbeh Panonky, pozostáva zo 41 fotografií a niekoľkých dokumentačných archívnych materiálov. Fotografie sú robené technikou antotypie. Vidíte, že nie sú rovnakej farebnosti a je to zámer, je to súčasťou celého procesu, pretože sú vytvorené ručne. Antotypia je fotografia, ktorá vznikla s rastlinnými pigmentami. V tomto prípade sa jedná o cibulové šupy, ktoré boli vyvarené a viackrát som ten vývar naniesla na papier. Exponované boli slnečným svetlom v priebehu 2 rokov. Túto techniku si môžete vyskúšať aj vy, aj s inými rastlinnými pigmentami. Ja som sa zamerala na cibulu, pretože je to jeden z produktov, ktorý spracováva v súčasnosti predmet fotografií, ktorým je fabrika Panonka. Jedná sa o fabriku, ktorá vznikla pôvodne koncom 80. rokov v bývalej Juhoslávii, vo Vojvodine v meste Sombor a vyrábala mäsové produkty a zmrazené a chladené polotovary. Po kritických udalostiach 90. rokov sa pretransformovala na výrobu mrazenej zeleniny a ovocia. Prečo je pre mňa táto téma dôležitá? Táto fabrika je vlastne pôvodne bytunkom a bytunok je miesto, kde sa zrodila aj náš výrobný koncept fabriky, pretože v bytunku vznikol aj samotný pohyblivý pás, na ktorom vyrábame produkty. V bytunku vlastne vznikla aj predstava toho, ako by sme mali deliť čas, pracovný čas, ako by ľudia mali pracovať a ako môžeme optimalizovať výrobu. Čiže všetky veci, ktoré dneska poznáme, žijeme a možno s nimi aj bojujeme.